Zdravím vás, priatelia, vítajte pri sledovaní mojej novej epizódy Ako správne cvičiť. Dneska vám chcem ukázať, ako správne cvičiť prsia a biceps. Takže dáme si 5 cvikov na veľkú partiu a 5 cvikov na menšiu partiu. Takže dneska, čo by som chcel zaradiť do môjho tréningového plánu, by bolo bench press s veľkou tyčou na rovnej lavičke, bench press rovnou tyčou na šikmej lavičke, rozpažovanie na stroji, rozpažovanie na rovnej lavičke, tlaky s jednorúčkami na prsia. Toto by som zaradil dneska do partie prsia. A do bicepsu by som zaradil bicepsový zdvih s veľkou tyčou, bicepsový zdvih s jednorúčkami, kladivový zdvih. Ako najlepší cvik by som zaradil bicepsový zdvih veľkou tyčou na skotovej lavičke. Takže toto si dneska ukážeme a môžeme hneď začať. Toto každý zvládne asi tak s takou miernou váhou, pretože nie je to sranda. A keď už to zvládnete s väčšou váhou, tak ste majstri. A ktoré sú pre mňa veľmi dobré na biceps. Vidíte na skvalitnenie objemového bicepsu a na celkový objem, takže môžeme sa do toho pustiť.
Ja si zoberiem na začiatok takú miernejšiu váhu. Asi 15 a začnem cvičiť. Správna technika cvičenia bicepsu by mala byť s pokrčenými kolenami a samostatne len s rukou. Zdvíhanie ruky. Na rozšírenie celej ruky. Ak chceš mať širokú ruku, tak vynechaj ani raz tento cvik. Posledný cvik si predvedeme na skotovej lavici, ale nie ZZ-kou, ale s rovnou klíčou. Je to veľmi dobrý cvik, veľmi obľúbený na celý biceps, proste na objem bicepsu. Používam takisto vysovačke v objemovke, kde ho vynachválim. Je to veľmi dobrý cvik, ako zapojiť do svojho objemového tréningového plánu. Nebudeš lutovať, ako nezabudneš používať, tak výsledky sa ti dostavia čo najskôr. Začneme. Opakovania dávam takisto ako stále pri série. Musím opakovať. Skončil, toto je všetko, predviedli sme si cviky na prsia, 5 cvikov, medzi ktoré som zapojil veľmi základný cvik. Bench press na rovnej lavičke, bench press na šikmej lavičke, rozpažovanie na rovnej lavičke, rozpažovanie na šikmej lavičke, takisto rozpažovanie na stroji. Medzi biceps som dneska zapojil bicepsový cvik s veľkou činkou, bicepsový cvik s jednoručkami, kladiva a veľmi dôležitý cvik na skotovej lavičke, ale nie ZZ-kou, ale s rovnou klíčou. Takže to je na dnes všetko. Ďakujem, že ste si pozreli moju ďalšiu epizódu Ako správne cvičiť. Som veľmi rád, ak sa vám video páčilo, dajte like a odber, a ak nie, tak je tam aj palec dole. Na budúce si zase niečo nové ukážem. Majte sa. Takže nakoniec by som chcel pridať takú malú postavu malú výskumy, ktoré som dnes cvičil, aby ste verili, že je to ozaj veľmi kvalitné cvičenie a veľmi dobré cviky.
šikovná. No vidíš, teraz je to vyrovnané, teraz je zda, kopieme, ideme do rozpráve. No, počkaj, teraz zahrám Lenka teba, dobre? Ježiš, to tu čo na otázky také ľahké jej dávaš, Marek? Hej, vidíš, jak to čudne znie. Tak, majte sa.